Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám môžem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš, akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu vravel: Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma? Kto vidí mňa, vidí Otca. Akože môžeš hovoriť: ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru, hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, milí priatelia, včera vyhrali 4-1 hokej. Tešia sa mnohí. No ale neviem, či do toho 8 finále, či to chceme postúpiť, či tam postúpime. Vôbec to nie je jasné, lebo zase, že neskoro začali hrať tí hokejisti. Mali skôr začali s tými Čechmi však a s tými Francúzmi. No. Tam, kde boli zahrali, tak sú už postúpení. Už takto je v živote veľakrát sú situácie, že niečo dokážeme zvládnuť a zabojovať na správnom mieste a v správnom čase, ale mnohokrát veci prichádzajú v nesprávnom čase, alebo na nesprávnom mieste. Pamätám si, kupovali sme bývalej farnosti pozemok pod faru. Oslovili sme majiteľku pozemku, na ktorom podľa územného plánu bola nakreslená budúca fara. No, ja to nemôžem predať, hovorí, to je dedičstvo, my tam sadíme gruntlíky. No, nepredala. Tak sme sa preorientovali, aj plán sa zmenila, že ideme kupovať inde, aj sme už oslovili, aj sme od prvých dvoch kupcov kúpili, malo to niekoľko kupcov, teda ten pozemok iný. A ona potom prišla a hovorí: však aj ja by som vám predala. Rozmyslela si to. No ale už bolo neskoro. Možno aj ľutovala. Ale v danom čase, keď bolo treba povedať áno, on nepovedal. Takto niekedy je v živote aj pri iných situáciách, buď niečo povieme veľmi skoro, alebo niečo povieme neskoro. Je veľmi dôležité nielen to, čo povieme, ale
dokonca je mnoho príbytkov, pripravím vám miesto, vezmem vás tam, kde som ja. Kedy to povedal? Cirkev tieto slova nám dáva čítať, ako som vravel v úvode bohoslúžby, okolo sviatku na nebo vstúpenia. Zdá sa, že Ježiš to hovorí pred svojím odchodom z tohto sveta. A Ján evanjelista tieto slova Ježišovi kladie do úst pri poslednej večeri. A teraz budeme triedne len o sebe čítať, čo Ježiš hovorí o svoju rozlúčkovú reč a úryvok aj 7. veľkonočnej Ježišovej veľkňazskej modlitby, ktorá odznela pri poslednej večeri. Teda nebolo to už vtedy, keď išiel do neba, bolo to o niekoľko týždňov skôr. A kvôli čomu to teraz my tu čítame? No možno aj kvôli tomu, že na Zelený štvrtok nebolo často všetko čítať, že sme mali mnoho iných textov, to by bolo veľmi dlho. Ján v 4 kapitolách hovorí o udalostiach pri poslednej večeri, najmä tam píše Ježišovu rozlúčkovú reč a jeho veľkňazskú modlitbu. A to by bolo veľmi dlho tu čítať na Zelený štvrtok. Ale druhá dôležitá vec je, že aj následne si my potrebujeme uvedomiť, čo to všetko sa udialo. My domýšľame tie veci po Veľkej noci. Na druhej strane dôležité je, prečo to Ježiš hovoril už vtedy. Ježiš to mohol povedať po skriesení, odkázal k Otcovi. Idem vám pripraviť miesto. Ale on to hovorí skôr, pri poslednej večeri. Ježiš učeníkom ukazuje a vysvetľuje, na čo to všetko vlastne bude. To utrpenie a kríž. Práve to je príprava miesta v nebi. Nie keď Ježiš už demonstratívne vo svojom tele odchádza z tohto sveta. Otvorenie neba nastalo, keď Ježiš zadosť učinil Otcovi. Zadosť učinil spravodlivosti, keď zomrel za nás. Vtedy to nastalo. Preto to Ježiš hovorí pri poslednej večeri. O tom toto bude. A o tom bol aj celý jeho život. Bol tu pre nás, to bol jeho základný cieľ. Môžem povedať, že tomu sa znovu a znovu vracame, to už rozprávali, myslím, okolo Vianoc. Pre nás ľudí a pre našu spásu sa stal človekom. Bol ukrižovaný. To je do základných práv viery, u ktorej sa vždy znovu a znovu vraciame. A v tomto smere Ježiš aj pokračuje potom ďalej, keď hovorí: ja som cesta, pravda a život. Ja som cesta do neba. Ja som pravda o vzťahu medzi Bohom a človekom a o veľkosti urážky Boha. Ja som život pre vás, vám otváram bránu večného života. Okrem tohto prežitia lásky do krajnosti Ježiš aj zviditeľňuje Božiu lásku. O tej lásky do krajnosti apoštol Ján, ktorý zachytáva tieto slova, začína celú poslednú večeru opisom umývania nôh. A pred umývaním nôh hovorí: pretože Ježiš miloval svojich a miloval ich do krajnosti, pri večeri dal zo seba dole vrchné rúcho, zobral ťaňovú zásteru, nalial vodu a umyl apoštolom nohy. To všetko je prejav Ježišovej lásky. A následne takto to aj on im prezentuje. Robím to pre vás, nie pre seba, to nepotrebujem. Pre vás, aby som vám pripravil príbytok v nebi. A je to aj zviditeľnenie Božej lásky. Preto hovorí: ja a Otec sme jedno. Kto vidí mňa, vidí Otca. A Ján to veľmi dobre chápe a neskôr píše: Boh je láska. Pavol hovorí, že Kristus nás miloval skôr, keď sme ešte boli hriešnici. Toto vedomie, že Boh nás má rád, Boh nás nekonečne miluje, o čom Ježiš hovoril a čo ukázal svojím životom, to bolo základné vedomie vôbec prvotnej cirkvi. A
je aj základná myšlienka celého nového zákona. S tým oni žili, tí prví kresťania. Boh nás miluje. Ježiš teda odhaľuje úmysel, odhaľuje svoj postoj, prečo to všetko robí, keď to robí pre nich. A v tomto slova zmysle, ako by sa vracal k tomu, čo povedal dávnejšie, keď hovorí, že ten, kto koná skutky svetla, ide na svetlo. A kto koná skutky tmy, ten chce ostať vo tme. Ten kamufluje. Prišlo mi to na myseľ v súvislosti s udalosťami, ktoré neraz prežívame aj v našom živote. Napríklad v medzinárodnom živote dnes niekoľko týždňov sledujeme napätím situáciu na Ukrajine. Včera som diskutoval s nejakými ľuďmi tu v Prievidzi a sme si uvedomili, že je to nielen, že sa strieľa zbraňami, ale je to obrovská informačná vojna. Čo sa vlastne deje? Kto je za tým a kto je za kým? A aké sú ciele? Toto všetko vie. Kto nám povie pravdu? Profesor Rassenpaus, mladý rektor z Ružomberka, odstupujúci, hovorí, keď nevieš, o čo ide, určite ide o peniaze. Možno ide o moc, možno o slávu, ale určite nejde o lásku. A nejde o ľudí. Ako to niektorí tak deklarujú, že chránime ľudí. O tých naozaj nejde. Lož, zlo sa kamufluje. A dobroláska sa spokojne odhaľuje. Preto Ježiš odhaľuje, prečo to robí. A nám ukazuje tento základný princíp. Skutky svetla idú na svetlo. To je niečo iné ako skutky tmy, ktoré sa, hovorím, zahaľujú, skrývajú, kamuflujú a tak ďalej. Je to veľmi dôležité, lebo my napríklad často hovoríme, že Boh je tajomný, niekedy nepochopiteľný, že láska má svoje tajomstvá. Áno. Ale ak odkryjeme základný postoj, ak uveríme v lásku, tie tajomstvá pre nás nie sú problémom. Naopak, ak nepríjmeme základný postoj lásky, všetko sa nám stáva zahmlené a nezrozumiteľné. Ak nejde o lásku, tak nemôže ísť ani o žiadne pozitívne tajomstvo. To je problém vo vzťahoch nie len medzi Bohom a človekom, ale medzi človekom a človekom. Ak príjmeme, že ten druhý nás miluje, nemusíme ho vo všetkom chápať, nemusíme všetko rozumieť, dokonca ho príjmame aj s jeho tajomstvami, lebo je tu základný postoj lásky. Ale ak neveríme, že nás miluje, tak je všetko pre nás podozrivé a nepríjemné a zahalené. Základný postoj. Preto napríklad Don Bosco ako vychovávateľ hovorí svojim kolegom vychovávateľom: hovorte chlapcom, že ich máte radi. Prečo im to máme hovoriť? To vidia, sa o nich staráme. Nie, nevidia to vždy. Musia si to uvedomiť. Základný postoj musí byť odhalený, ak je to postoj lásky. Lebo vtedy vlastne sa veci radikálne menia. Ako vravím, táto aplikácia je dôležitá v manželstve, ale aj v mnohých iných vzťahoch. To je jeden z odkazov, ktoré si môžeme zobrať z tohto Ježišovho odhalenia alebo vyjadrenia, kam to všetko smeruje, kvôli čomu to robí. Druhé také maličké ešte poučenie by som povedal, je to aj pohľad na seba, do svojho vnútra, kvôli čomu ja vlastne tieto veci robím. Kvôli čomu takto sa chovám u tebe. Je to naozaj o láske? Alebo to je o tom, že ja chcem niečo získať? Že ja chcem profitovať? Je to o láske k deťom? Alebo to je o kompenzácii mojich snov a predstav na nich?
to je ďalšia výzva, aby sme očisťovali svoje úmysly, aby sme očisťovali svoje motívy a svoje postoje. Aby sme mohli potom spokojne, s čistým srdcom odhaliť, že vás naozaj náš postoj je postoj lásky. Začali sme tým, že treba veci hovoriť alebo urobiť v správnom čase. Myslím, že je to dôležité poučenie od Ježiša a pre nás je nielen dôležité podľa toho žiť, a dôležité je aj dnes v správnom čase znovu a viac uveriť, ako veľmi nás Boh má rád.